Vystúpením folklórnej skupiny Viničiar sa začal v sobotu 9. novembra už 7. ročník festivalu Danspev vo Viničnom. Ide o prehliadku folklórnych skupín a súborov zo Slovenska. Prehliadka folklórnych skupín pod názvom Danspev vznikol v roku 2017 a bolo to na pamiatku našej členky Danky, ktorá vlastne náhle zomrela. Takže každý rok, teraz je to už 7. ročník, poriadame takúto udalosť, aby sme si spomenuli aj na ňu, ktorá vlastne milovala ľudové piesne, tradície, ale chceme aj trošku priniesť našim ľuďom, našim obyvateľom troška zábavy, takže preto takto vo veľkom tom robíme, aby sa prišli aj troška pozrieť a vypočuť si krásne ľudové piesne. Tohtoročný festival sa niesol v slávnostnom duchu. Folklórna skupina Viničiar, ktorá akciu organizuje, oslavila 10. výročie svojho vzniku. Darčekom nielen pre členov skupiny, ale hlavne fanúšikov bolo nové 2-CD, ktoré v tento deň uviedli do života Darina Mladenová a Peter Kučera. S týmto CD-čko a želáme všetko najlepšie a nech sa krásne aj predáva. Takže kupujte. Takže na šťastnú cestu nielen CD-čko, ale aj Viničiarovi minimálne do ďalšej 10. Nož, nájdu tam piesne samozrejme z rôznych regiónov Slovenska, ale samozrejme z nášho regiónu hlavne. A už bol spomínaný Michal Frič Martinov, ktorý zozberal tie piesne a teraz vlastne za posledné, myslím, že 2 roky sme začali tieto piesne nacvičovať a objavili sme v nich úžasnú krásu. Aj slov, teda aj tej melódie, takže bolo toto aj počuť, že aj na tom CD-čku sú tieto piesne a toto je to, čo chceme zachovať, aby sme to mali niekde v archíve, niekde uložené pre ďalšie generácie. Festival ponúkol rôzne podoby folklóru. Medzi účinkujúcimi bol aj pezínsky folklórny spevacký súbor Radosť. Na úvod sme dali pesničky z Viničného, sú to staré pesničky, ktoré pravdepodobne Viničiari nepoznajú. Je to výslov našej badateľskej činnosti. A potom sme dali také prierezové Malokarpatská oblasť, Mijavsko, z Podpolania a zo Šariša. Na Danspeve už sme boli raz vystupovať a raz som tu bol ako host. Vždy to bolo veľmi dobre pripravené, vedia ako na to a keďže budúci rok oslavujeme my 20 rokov od založenia súboru, tak sme došli aj trošku odkúkávať. Sobotné popoludnie bolo vo Viničnom plné hudby, tanca a radosti, o ktorú sa postarali taktiež folklórny tanečný súbor Rutenia, skupina Konopa z obce Dohňany a súbor Lanšperk a Kukulienky.